Spravodajský štáb televízie Pohoda pre vás opäť mapoval všetko podstatné z nášho regiónu. Aktuálne reportáže si pripomenieme vo víkendovom spravodajstve. Dobrý deň. Mesto sa rozrastie. Všetko nasvedčuje tomu, že na poli za 3. základnou školou vybudujú nové sídlisko. Nie všetky obľúbené akcie dostali pre koronavírus stopku. Letné kino sa vráti na námestie. Divadelnou sálou sa ozývali hity, ktoré pozná každý milovník dobrej slovenskej hudby. Situácia okolo diskutovanej témy o novej bytovej zástavbe v našom meste si vyžiadala ďalšie stretnutie s občanmi. Nie všetci sú z nej totiž nadšení. Projekt Trinity sa napriek tomu dostáva do záverečných fáz vyjednávania s mestom. Bytová výstavba Trinity, ktorá by sa mohla uskutočniť za Bilou pri základnej škole Kapitán na nálepku, vzbudila vlnu emócií. Práve kvôli tomuto projektu sa uskutočnilo ďalšie stretnutie s občanmi v mestskom kultúrnom stredisku. Trinity je projekt, kde by mali vyrásť 3 bytové 6-podlažné domy a radová výstavba u 8 rodinných domov. Projekt sa chystá už rok a pol a je v priebehu riešenia. Na začiatku sme chceli riešiť 8-podlažné bytové domy, na základe požiadaviek zástupcov mesta, stavebného úradu sme to zmenili na 6-podlaží. A samozrejme, najdôležitejšia otázka bola od začiatku vyriešenie dopravnej situácie. Pomerne významným spôsobom sme sa dohodli, tak ako to máme už vo zvyku, s investorom na zmenách v rámci dopravy, pretože komunikácia, ktorá je nálepková, je teraz rozšírená o jeden odstavný pruh. Dovolím si povedať, že žiadna základná škola nebude mať tak bezpečné privezenie žiakov do školy ako práve nálepková. To je jedna vec. Druhá vec je, bude tam kompletne zrekonštruovaný povrch, vrátane chodníkov, nové moderné prechody cez cestu, osvetlenie, nasvietené priechody prechodcov. Takže to všetko sú veci, ktoré sa nám podarilo vykomunikovať. Samozrejme, trvali sme na tom, aby prístup stavebných mechanizmov na stavbu vynechal kompletne ulicu nálepkov, pretože v žiadnom prípade nie je pre nás znesiteľné, aby stavebné mechanizmy chodili popred základnú školu. Takže aj tento problém investor dokázal vyriešiť. Chceme, aby Nové Mesto nejakým spôsobom omladlo. Ja vnímam generáciu možno 25 až 35 ročných ľudí, ktorí končia vysoké školy alebo sú zamestnaní, plánujú si svoj život. Ja by som bol rád, aby my rešpektujeme seniorov a snažíme sa im vychádzať vo všetkom ústretí, ale aby som bol rád, aby do Nového Mesta sa sťahovali mladí ľudia, aby si zakladali rodiny, aby sme mali plné školy, aby prišli ľudia, ktorí nie sú iba z Nového Mesta, a každý, kto príde do mesta, zo sebou donesie kúsok kultúry, kúsok svojho vlastného know-how, kúsok vedomosti, čo sa týka vecí, ktoré využije v rámci každého zamestnania. A myslím si, že tá diverzita toho mesta by mala byť pri jeho atraktivite naozaj zabezpečená. Petičný výbor organizoval petíciu proti výstavbe. Čo konkrétne na projekte Novomešťanom v dotknutej oblasti nevyhovovalo? Myslím si, že keby tam išli rodinné domy, tým pádom by neboli zahltené ani tieto ulice, čo sa týka dopravou, aby sa to oveľa lepšie vyriešilo. Lenže keď tam postavia 8 podlažné domy, na každú rodinu je teraz normálne mať 2 autá, čiže tam bude viac ako 200 aut, ktoré tam budú stále chodiť. Ale ešte budú tam nejaké reštaurácie, nejaké obchodíky, to je zásobovanie, to sú ďalšie autá a to všetko bude chodiť cez tieto dotknuté ulice. Viac sa nám tam zvýši hluk, prach a teda aj tá bezpečnostná situácia, si myslím, že bude náročnejšia, ako je teraz. Zmizne časť toho zeleného pásu, tej zelenej plochy, ktorá momentálne slúži ako relaxačná plocha pre naše deti. Názory občanov boli rôzne. Ono, ten projekt treba riešiť komplexne. To znamená, že vybudovať všetko, čo je v zmysle územného plánu, a toto je len začiatok, a je to o to vítanejšie, že tie peniaze donese developer, vybuduje to a mladí ľudia môžu zostať v Novom Meste a nemusia cestovať za bývaním do Čáskových, Podedinách a tak ďalej. A ohľadnať sa tým, že starci sú rozčúlení a tak ďalej, ja patrím medzi nich, ale myslím si, že je dôležité vytvoriť prostredie pre mladých občanov. Stretnutie občanov kvôli projektu Trinity by malo byť už posledné. O vývoji vás budeme aj naďalej informovať. Radovan Masár, Televízia Pohoda. Napriek tomu, že boli školy dlho zatvorené, Novomestské gymnázium sa môže pochváliť šikovnými študentkami. Ich projekt o stále aktuálnej korone sa umiestnil na prvom mieste prác z celého Slovenska. Študenti gymnázia Milana Rastislava Štefanika sa aj počas koronakrízy aktívne zapájali do súťaží a školských projektov.
Riaditeľ gymnázia pochválil študentov za ich aktivitu. Musím povedať, že počas tohoto obdobia korony krízy sa naši študenti zapájali teda do projektov, či už to boli rôzne olympiády, alebo to bola stredoškolská odborná činnosť, alebo konkrétne aj dievčatá, ktoré vyhrali súťaž Korona kríza ako šanca pre planetu Zem. Žiačky nám opísali, čo ich inšpirovalo a čo svojou prácou chceli ľuďom odkázať. Toto video bolo vybrané ako víťazné. Študentky, ktoré vyhrali s víťazným videom, sú z triedy sekunda a tercia. Jedná sa o súťaž, ktorú usporiadala Slovenská akadémia vied, Ústav krajinnej ekológie. Teraz svet aj trpí kvôli tomu koronavírusu aj všetkých tých vecí a myslíme si, že vlastne po tom koronavíruse by aj naša planéta mohla akože byť čistejšia. Robili sme to tak cca všetko spolu asi tak 3-4 hodinky. Asi skôr sme sa inšpirovali tak z vlastného pohľadu na to, na tú celú situáciu. Tak. Súťaž bola rozdelená na viac kategórií. Išlo o súťaž kolektívov, to boli naše dievčatá, ale aj súťaž jednotlivcov. Zapojili sme sa aj príspevkami, ako sú úvaha, list ľudstvu od Matky Zeme, ale aj básňou. Zapojili sa študenti nižších ročníkov, ale aj študenti maturitného ročníka. Týmto by som chcela pochváliť našich študentov, že aj počas dištančnej formy vzdelávania mali snahu urobiť niečo navyše, preukázali svoju tvorivosť, nekonvenčnosť a ukázali aj to, že im záleží na osude našej planéty. Do súťaže sa zapojilo 40 žiakov z celého Slovenska. Práce žiakov boli ocenené ekologickými predmetmi. Výherná práca bola vybraná vďaka originalite a kreativite. Hlavná cena je školský mikroskop, čo dúfame, že bude veľmi dôležitý vo vyučovacom procese, že sa tomu potešili. A dievčence ešte dostali individuálne také ekologické bambusové hrnčeky, ktoré môžu nosiť so sebou. Skúšali sme tie ceny vybrať, aby boli ekologické, aby sa tam tá ochrana prírody zohľadňovala z každého pohľadu. Na záver pán riaditeľ oznámil, na akých miestach sa žiaci umiestnili. Musím naozaj ich pochváliť, či už to boli celoslovenské súťaže, kde dosiahli prvé miesta, potom to bolo nejaké 6. 7. miesto v rámci celoslovenskej, v rámci celého Slovenska, krajské kolá, tam povyhrávali okresné kolá, takže naozaj musím oceniť ich prácu. A my prajeme žiakom veľa ďalších úspechov a výhier. Denisa Šrámková, Televízia Pohoda. A pri korone zostaneme. Vláda Slovenskej republiky spolu s konzíliom odborníkov pristúpila k ďalšiemu uvoľneniu opatrení. To sa okrem iného týka škôl, hraníc i kúpalísk. Život na území Slovenska sa v posledných dňoch vracia opäť do zabehnutých koľají. Vláda Slovenskej republiky spoločne s konzíliom odborníkov pristúpila ku ďalšiemu uvoľňovaniu opatrení, ktoré nadobudlo platnosť od soboty 20. júna. Do zoznamu bezpečných krajín pribudli Čierna hora, Monako, Fajerské ostrovy a Poľsko. Zrušené je povinné meranie teploty pri vstupe do objektov štátnych orgánov, územnej samosprávy, ale i kúpalisk a wellness centier. Otvárajú sa aj všetky školské zariadenia, predovšetkým pre potreby odovzdania učebníc a vysvedčení, pričom žiaci nemusia mať počas vyučovacieho procesu rúška. Zmena nastáva aj na kúpaliskách, kde je opäť povolené používať atrakcie, pri ktorých dochádza k tvorbe aerosolov. Jednou z najdiskutovanejších tém bolo aj uzatvorenie prevádzok počas nedele. To sa od soboty 20. júna ruší. Povinné nie je už ani uchovávanie 30-dňovej evidencie zákazníkov. Zamestnanci vykonávajúci starostlivosť o telo už nemusia pri svojej práci používať ochranné štíty. Zrušená je takisto aj povinnosť nefunkčniť prístroje vytvárajúce aerosóly. Zmena nastáva aj v autoškolách, kde môžu praktický výcvik vo vedení vozidla vykonávať viaceré osoby. Umožnené je takisto už aj podávanie svätého prijímania do dlane.
Uvoľňovanie opatrení sa dotkne takisto aj taxislúžieb, kde sa povinnosť prepravy na zadných sedadlách mení iba na odporúčanie. V uvoľňovaní opatrení sa plánuje pokračovať aj v budúcnosti a už od 1. júla by sme sa mohli dočkať aj hromadných podujatí do 1000 ľudí. David Cvitač, Televízia Pohoda. S našou kamerou sme sa boli pozrieť na to, ako sa majú psíky v novomestskom útulku. Opustených orieškov si môžu novomešťania opäť vziať na prechádzku do prírody. Počas korony musela prevádzka útulku Nádej v Novomeste nad Váhom fungovať aj naďalej. Opatrovateľky chodili do práce, no našťastie nikto neochorel, len psíkovia nemohli chodiť na vychádzky. A po uvoľnení týchto opatrení bežíme zase v starom zabehanom režime, to znamená, že venčenie je povolené, alebo teda tak ako vždy od 12. do 5. a môžu chodiť venčiari neobmedzene, akurát do budovy nepúšťame ešte ľudí, aby sa nám tam viac ich nenahromadilo, ale keď si preberú psíka pri bráne, tak není problém. V útulku sa nachádzajú najčastejšie krížené psy, ktorých sa majitelia vzdali. Sú rôzne možnosti, ako psíkom pomôcť. Stále bežia tie 2%, čiže ešte stále nám môžu dávať tie 2%, z čoho v podstate to je náš hlavný zdroj financovania tohto útulku. Tiež by sme boli radi, keby prišlo viacej venčiarov. A čo sa týka tých granuliek, radšej nech dopredu povedia, alebo sa zavolajú, spýtajú. Ja to píšem aj na Facebook, že ktoré granule, lebo nie všetky granule vyhovujú našim psíkom. Ak vám teda náhodou karanténa navodila zaťažkávajúce pocity, vychádzka s obsom môže byť skvelý spôsob na duševnú regeneráciu. Radovan Masár, Televízia Pohoda. Námestie Slobody v ostatných dňoch ožíva aj vďaka terasám. Tie zaberajú oveľa väčšiu plochu ako po minulé roky. My sme sa ľudí opýtali, ako to vnímajú a či si na nich spríjemňujú voľné chvíle. Novomestské námestie po skončení koronakrízy opäť naplnilo svoje terasy. Ľudí sme sa preto rozhodli opýtať, aký z toho majú pocit. No tak podľa mňa je to super, úplne sa mi to tu páči, lebo to je také nové a vyzerá to ako v nejakom veľkom meste, takže určite sa mi to páči veľmi. Veľmi dobre, bol som milo prekvapený, koľko sa tam ľudí stretlo. Je to veľmi pekné a ešte to tu nebolo a som rád, že sa to takto vrátilo do takéhoto normálu. Nejako to nepocitím, akože, že by bolo živé. Až teraz, vlastne, ak vidíte, že to je viacej ľudí. Taktiež nás veľmi zaujímalo, čo im v meste chýba, po prípade, čo by zlepšili. Ani nič, ja som spokojná. Ja, možno nejaké akcie novomestské, proste nejaké diskotéky večerné, lebo toto je docela mŕtve cez večer a tak. Tak zatiaľ mi to takto pasuje, ako to je a sa mi to páči, že tam je toľko miest, že tí ľudí to vlastne priťahuje. By sa tu možno teda zišlo ešte niečo také na oživenie. Je nejaký aj DJ alebo nejaké aj také možno dýchovky pre starších ľudí a nejaká taká hudba, taký kultúrny program. Chceli sme vedieť, či sú ľudia informovaní o tom, že mesto poskytlo podnikateľom úľavu tým, že počas koronakrízy mali podniky terasy zadarmo. Počul som v televízii, že je taká možnosť, aby mesto umožnilo teda podnikateľom uľahčiť troška. Vôbec nie. Nebolo to však na pohode. Aspoň som to, neviem, prehliadla, alebo čo? To som netušil vôbec. Myslím, že som to čítal. Asi to bolo na zastupiteľstve. Tak čítam tieto správy. Posledná otázka, ktorú sme sa pýtali, bola, ako ľudia vnímajú pomoc od mesta podnikateľom. Ale áno, klobúk dolu, treba ich podporiť. Však koľko tratili, keď to bolo pozatvárané všetko. Však to bolo úplne mŕtve. Keď na to majú, tak prečo nie? Prečo nie vyhovieť tým podnikateľom? Tak určite im tým veľmi pomohlo mesto a je to super. Bol to veľmi dobrý krok, aby som bol za to, keby im to aj trošku dlhšie nehali. Podľa opýtaných teraz si pomohli vrátiť život na námestie a ostáva už len na podnikateľoch, aké kroky ďalej podniknú. Denisa Šrámková, Televízia Pohoda. A pokračujeme dobrou správou. I tento rok si budeme môcť filmy vychutnať pod holým nebom. Kino Považan si pripravilo viacero zaujímavých titulov, ktoré potešia deti i dospelých. Priaznivci kvalitnej filmovej produkcie sa majú na čo tešiť aj počas horúcich letných večerov. Na Novomestskom námestí opäť po roku rozloží Kino Považan filmové plátno. Letné kino tento rok bude opäť. Zmena bude tá, že budeme mať nie dve premietania, ale budú premietania tri a začíname hneď od budúceho týždňa, to znamená od 1. júla, s tým, že začneme v stredu večer o 21. hodine 15. minúte, budeme takto pokračovať v troch dňoch. Potom niekedy koncom mesiaca, to znamená 24. znova 3 dní a potom
potom by sme mali pokračovať 5. augusta znova ďalšou trojdňovkou. Pre návštevníkov letného kina je aj počas tohto leta pripravená zaujímavá ponuka filmových titulov. Tak vyberali sme na základe toho, aká bola takisto ponuka, aj vzhľadom na tú takú akože postkoronnú situáciu. A vždycky začíname nejakým takým animákom pre decka, aj keď potom toho 5. augusta ten Doktor Dolittle je trošku možno taká výnimka. Vždycky tam hráme možno nejaký taký trošku vážnejší film a potom sme to hrali na tú československú nótu. Čiže také tie obľúbené filmy, ktoré mali aj veľmi zaujímavú návštevnosť u nás v kine. Aby si diváci mohli v kľude vychutnať filmy pod holým nebom, je dôležitá aj dobrá technická príprava. Obraz v podstate bude ten istý, aký sme mali minulý rok, pretože tuto v rámci toho rozmeru aj našeho plátna, aj projektora sa nedá veľa robiť. Je takisto dôležité to, aby potom ten vietor, ak sa do toho oprie, tak nejako neroztrhal to plátno a podobne. A čo sa týka zvuku, tak chystáme také vylepšenie trošku, aby sme tu mali možno viacej basov a lepší audiosystém. Čo sa týka miest, tak budeme mať pripravené lavičky znova z technických služieb. Samozrejme musíme dodržiavať predpisy regionálneho úradu verejného zdravotníctva, to znamená, že môže tu byť maximálne cca do tých 500 ľudí, čo si myslíme, že určite nebude. Takže je to už potom na ľuďoch, ale chcel by som ich tak vyzvať, aby potom nezabudali aj možno, že na rúška, aj keď je to také zvláštne sedieť možno v kine, ale je to dôležité, takisto tu bude pripravená aj nejaká dezinfekcia, čiže je to možno, že už aj na takom tom dobrovoľnom zvážení. Počas premietania filmov budú pre návštevníkov sprístupnené aj verejné WC. Letné kino teda odštartuje v 1. júlovú stredu o 21.15 filmom Tajný život Maznačikov 2. David Cvitač, Televízia Pohoda. Na Úrade práce, sociálnych vecí a rodiny sme sa počase opäť informovali o aktuálnom stave nezamestnanosti. Zaujímalo nás, ako koronavírus ovplyvnil situáciu na pracovnom trhu v našom okrese. Na Úrade práce, sociálnych vecí a rodiny sme zisťovali, o koľko percent sa zvýšil počet nezamestnaných v našom okrese počas koronakrízy. Najviac nás zaujímalo porovnanie pred a po koronakríze. V mesiaci máj sme mali celkovú mieru nezamestnanosti 4,79%, čo je 1555 ľudí. Keď si zoberieme obdobie spred vzniknutia epidémie, tak rok predtým sme mali 1153 ľudí. Že to predstavovalo nejakých 3,55% nezamestnaných. Čiže nárast je o 402 ľudí. V rámci regiónov Slovenska patríme k okresom s nižším nárastom počtu nezamestnaných. Možno dobrá správa pre tento okres. Nemáme nahlásenú žiadne hromadné prepúšťanie, čiže nečakáme zase až taký nárast nezamestnaných. Môžem povedať, že naopak, napríklad firma Hela požaduje, aby sme vytvorili výberové konanie, aby sme urobili pre 150 ľudí, ktorí chcú prijať. Na jednej strane je tu obava, že firmy budú mať pokles výroby, budú prepúšťať, ale v tomto okrese nie je nahlásený ani jedna jediná firma, ktorá by hromadné prepúšťanie avizovala. Zvýšenie môžeme skôr očakávať v oblasti služieb, ako napríklad v reštauráciách, ktoré boli nútené podniky zatvoriť. Fungovanie úradu počas koronakrízy nebolo jednoduché. V prvom rade nám doniesol veľmi komplikovanú situáciu, čo sa týka vybovania klientov. Bolo umožnené klientom dávať žiadosti aj prostredníctvom mailu. Na druhej strane mali sme aj zabezpečiť do určitej obmedzenej miery aj chod úradu. Druhá taká náročná úloha bola, aby sme zvládli podporu pre podnikateľov, ktorí mohli si kompenzovať straty z tržieb. Tu nám môžem povedať, že sme prijali 1676 žiadostí z okresu Nového Mesta a plus sme ešte spracovali, sme pomáhali Bratislave, kde sme spracovali 450 žiadostí. Celkovo bolo doteraz vyplatených 7 489 000 eur na podporu pre týchto podnikateľov, aby neprepustili ľudí. To znamená, že moje kolegyne tu napracovali, dá sa povedať, naozaj od rána do večera. Týmto určite musím veľmi poďakovať. Očakáva sa, že zvýšenie počtu nezamestnanosti nastane až v septembri. Denisa Šrámková, Televízia Pohoda. A na záver tu máme niečo z kultúry. Naše mestské kultúrne stredisko konečne ožíva hudbou. Muzikanti z Banskej Bystrice odohrali koncert pozostávajúci z najväčších hitov legendárneho Karola Duchoňa. Karol Duchoň stále žije v srdciach mnohých Slovákov a v mestskom kultúrnom stredisku sa odohrali jeho najväčšie hity v podaní kapely Duchoňovci. Príjemnú zábavu, milé nové mesto. Nasledujúca pieseň sa volá Mám ľudí rád.
Minulý týždeň sme začali vlastne koncertovať, nie minulý týždeň, alebo pred dvomi týždňami, už neviem presne, hrali sme v Kešmarku prvýkrát na nádvorí hradu, to dopadlo výborne. Bolo vidno, že ľuďom chýbala tá muzika, že ľuďom chýbala kultúra, že boli veľmi radi, že sa ten koncert udial. No a dneska to je vlastne druhý koncert a máme nachystaných zo pár koncertov ešte na leto a určite sa môžu tešiť ľudia na prierez všetkými najväčšími hitmi, ktoré spieval Karol Duchoň. Budeme sa snažiť zahrať všetko, čo ľudia poznajú. Ono to v podstate vzniklo tak náhodne a dá sa povedať, že aj spontánne, že sme sa stretli ako ľudia z rôznych kapiel v Banskej Bystrici na jednej akcii, ktorá bola vlastne na počesť Karola Duchoňa, ktorú organizoval jeden náš priateľ. A tam sme zistili vlastne na tej akcii, že nám to spolu celkom dobre hrá, že nás to baví a že sú to fajn songy a že prečo by sme to neskúsili zahrať aj pre ľudí v iných mestách. Čiže sme si povedali, že teda, že OK, že budeme hrať ďalej toho Duchoňa. Banskobystrická kapela Duchoňovci odohrala Novomešťanom hity ako Čardáš dvoch srdc, Šiel šiel či Smútok krásnych dievčat. Skrátka Karol Duchoň v plnej paráde. Radovan Masár, Televízia Pohoda. Spravodajský blok sa chýli k záveru. Posledné minúty vyplnia správy zo športu a počasia. My sa s vami lúčime a z tohto miesta sa vám prihlásime opäť o týždeň. Majte sa pekne a dovidenia. Milí televízni diváci, sme veľmi radi, že aj po týždni ste opäť verní športovému spravodajstvu Televízie Pohoda. Začíname. Hokejový klub pôsobiaci v našom meste po uvoľnení opatrení naplno rozbehol svoj tréningový proces. 120 nádejných hokejistov už aktívne pracuje na rozvoji svojich zručností, avšak zatiaľ mimo ľadovej plochy. Športovcov na Slovensku ešte počas marca zasiahol výskyt koronavírusu a väčšina z nich musela rozvíjať svoje talenty iba tréningami vo svojich domovoch. Novomestskí hokejisti naplno využili uvoľňovanie opatrení a začali s letnou prípravou. 120 mladých nádejných hokejistov sa pripravuje na novú sezónu v priestoroch 5. základnej školy pod vedením 7 kaučov. S deťmi sme vonku už mesiac na 5. základnej škole. Počas korony sme trénovali s deťmi cez aplikáciu Zoom. Tréningy absolvujeme s každou jednou vekovou kategóriou, predprípravka, prípravka, mladší žiaci a starší žiaci. V súčasnosti prebiehajú tréningy mladých hokejistov na vonkajších ihriskách mimo ľadovej plochy. Tréningy sú zamerané na koordináciu, rozvoj sily, agilita, vytrvalosť. S deťmi máme pripravené akcie aj počas letného obdobia. Máme pripravené pre nich športové kempy. Tréningový program hokejistov je naozaj bohatý. Ak teda máte doma dieťa vo veku od 4 do 12 rokov, neváhajte kontaktovať trénerov alebo zavítajte priamo na tréning hokejového klubu a možno práve hokej bude pre vaše dieťa ten pravý šport. David Cvitač, Televízia Pohoda. Novomešťan Ivan Bartek zatiaľ predvádza spanilú jazdu v oktagon klietke. V slovenskom finále opäť uštedril svojmu súperovi KO a postúpil do československého boja o titul Octagon Underground. Novomešťan Ivan Bartek sa po úspechu v semifinále Octagon Underground prebojoval do slovenského finále tejto prestížnej súťaže. Jeho vyzývateľom bol borec z Malacie, ktorý absolvuje tréningy v Bratislave. Tak mal som teraz supera vo finále slovenskom Simon Michálek. Vedel som o ňom, že to je taký grappler, že sa bude určite ťahať na zem. Takže v tom postoji, keď som sa do neho pustil v tom prvom kole, tak mi to tam pekne sedelo s tými kolenami, sa tam zohýbal. Tento zápas sme vedeli, že super sa bude snažiť hlavne do tých takedownov Ivana sa pokúšať hádzať a vedeli sme, že má aj nebezpečný box, čo Ivan aj v druhom kole trošku pocítil, ale videli sme už na začiatku, že superovi nechutia Ivanove tvrdé údery. Ivan Bartek využil túto skutočnosť a lepšiu kondíciu na knockoutovanie svojho súpera. Pri tých nástupoch do tých takedownov to Ivan využil, kde mu dal koleno. Išlo to presne tam, kam to malo, tak som vyhral v druhom kole KO. Víťazstvom KO si Novomešťan Bartek zabezpečil štart na československom finále Octagon Underground, ktorý sa bude konať v Brne a super mu bude veľmi skúsený postojár Daniel Škvor
zo Spable Gym Praha, s ktorým sa dobre poznáme, ako aj Ivan. Ešte spolu síce nezápasili, ale majú spolu odsparované dosť veľa, tak uvidíme tento zápas, je to tvrdý borec. Nebojí sa pustiť sa do bitky, myslím, že to bude tak na prvé kolo, myslím, že sa obidva do toho pustíme a uvidíme, komu to tam padne. O víťazovi československého finále sa rozhodne 4. júla a my veríme, že si Ivan Bartek prinesie z Brna vytúžený titul súťaže Octagon Underground. David Cvitač, Televízia Pohoda. Klub Spierania Považan po viac ako 2 mesiacoch opäť privítal svojich členov na tréningoch v priestoroch Centra voľného času. Ako prebieha príprava mladých spieračov a kedy sa rozbehnú ligové súťaže, sa dozviete v reportáži. Novomestským spieračom sa počas tohto roka ešte ani poriadne nerozbehla sezóna a hneď v marci musela byť z dôvodu výskytu koronavírusu pozastavená. Členovia klubu Spierania Považan tak museli udržiavať svoju formu iba v domácom prostredí. Tak počas korony samozrejme sme netrénovali, väčšinou mali naši pretekári činky doma zapožičané a mohli trénovať doma, kto teda mal tie možnosti, kto býva v rodinnom dome a podobne. No a začali sme trénovať zhruba pred týždňom, vrátili sme sa do plného tréningu, všetci naši pretekári sa vrátili, teda plný počet. V súčasnosti mladí vspierači už naplno zarezávajú v 2 etapách tréningového procesu. Prvý tréning začína o 3:00, sú to mladší žiaci a prípravka, ktorých trénuje Dominik Krajčovic. Druhý tréning, starší žiaci, dorastenci a muži, tí trénujú zvlášť o 4:00. Činkareň je opäť plná po korone, čomu sa veľmi tešíme. Plánujeme trénovať aj počas letných prázdnin, nakoľko sme veľa zameškali počas pandémie. Každému športovcovi nevynímajúc spieračov určite chýba boj v ligových súťažiach. Vo spieraní sme ani viac menej sezónu nestihli začať, sme tam stihli jedno ligové kolo mužov a potom bola sezóna seknutá. Budeme dobiehať, či sú to majstrovské súťaže, ligové súťaže. Začíname mladšími žiakmi, ktorí budú v septembri 11. Ešte sme nestihli ligu, takže konečne začneme aj s ligovými súťažiami u mladších žiakov a u prípravky. No a jak som spomínal, celé to premiesnené, celý ten rok je natesnený od septembra vlastne do novembra. Každý víkend budeme spierať. Počas letných prázdnin plánuje klub Spierania Považan okrem športových povinností aj menšie vizuálne zmeny vo svojom tréningovom stánku v centre voľného času. Bude prebiehať taká menšia rekonštrukcia našej činkárne, nakoľko máme viacej nových členov. Svojpomocne spolu s rodičmi renovujeme a prirábame nové pódia, plánujeme malovať nejaké nové omietky a trošku si to tu zase zveladiť. Novomestskí spierači nabehnú do súťažného kolotoča v septembri a my vás budeme informovať o všetkých dosiahnutých úspechoch. David Cvitač, Televízia Pohoda. Reportáž zo Spierania ukončila súhrn športových aktualít z nášho regiónu. A ja sa na vás teším opäť o týždeň. Majte sa pekne a dovidenia.